Chceš niečo povedať ty? Môžeme nadávať? A pokojne. A však máme dobré médiá. No, tak je. Akože viem asi kam smeruješ. To dnes máme štúdiu jedného z najvýznamnejších, alebo teda aktuálne asi možno najslavnejších novinárov na Slovensku, Adama Valčeka, ktorý rieši veľmi závažné kauzy a ktorý momentálne pracuje pre denník Sme, respektíve vo vydavateľstve Petit Press. Adam, vítam ťa u mňa. Ďakujem za pozvanie. Aké je to momentálne robiť novinára? No, je to, akože človek si viac uvedomuje to riziko povolania. Predtým nikto nerozmýšľal v intenciách toho, že sa ti niečo môže stať na živote. Dneska pri vážnejších témach ako keby nad tým premýšľal, či tam môže byť nejaký prvok. To, že tu sedím, je podľa mňa dôsledok toho, čo sa strhlo po tej vražde. To znamená, že tí ľudia si pýtali viac osobný kontakt s tými novinármi a vydavatelia to samozrejme využívajú na marketing. Ty si vlastne aj založil Instagram, cez ktorý momentálne komunikuješ aj s veľkým množstvom ľudí. Pomáha ti to nejako pri tvojej práci? Výrazne mi to pomáha. Ja som sa inšpiroval kolegyňami Monikou Todovou a Zuzanou Kovačič-Hanzelovou, ktoré už na Instagrame boli. Mne sa ozvali, neviem, že strážcovia z väznic, hej, že s nejakými informáciami. Prišlo mi podľa mňa za tie 2 alebo 3 mesiace, čo som aktívny na Instagrame, akože aktívny, prišlo oveľa viac tipov ako na Facebooku za roky, ktoré som na Facebooku. Ty tam vlastne rozpracovávaš aj také kauzy vlastne, alebo také dobré vysvetlenia ku rôznym kauzám. Je to tvoja robota naviac, alebo nejako ti to platí možno vydavateľ, alebo čisto je to tvoja inštancia, kde sa ty realizuješ? Čisto moja odmena je akože honenie ega. Damn, it feels good to be a gangster. To je akože jednoduchá odpoveď, nemám to nejak platené, ale má to veľmi silnú odozvu. Sériu o gorile vysvetľujúcu si mala 13 tisíc zliadnutí, dnes to môže byť už 15 tisíc. To je viac ako priemerná čítanosť textu na nejakom spravodajskom webe. Dobre, Adam, vítaj takto u nás v štúdiu Väzby hovoriek. Máme pre teba pripravené otázočky, aj s logom. Prídeš pozrieť Kočnera, ak skončí vo výkone trestu? Asi prekvapím možno divákov, ja som Mariana Kočnera listom žiadal o rozhovor, už keď bol vo väzbe. Doteraz neodpovedal, ale tú možnosť neodmietol a pokiaľ bude odsúdený, alebo aj teraz, ja budem o ten rozhovor opätovne žiadať. Lebo si myslím, že aj on by mal mať priestor na vyjadrenie. Koľko inak by taká príprava na taký rozhovor zabrala? Samotný rozhovor príprava trvá možno do 5 hodín, ale v prípade rozhovoru vo väznici samozrejme je to aj o tom, že napríklad keď som prvýkrát písal list, tak som si prezisťoval, čo by to obnášalo a samozrejme nemôže mať človek diktafón. Diktafón je na samostatnom schválení, čiže jedine taký nejaký stenografický poznámkový zápis z toho rozhovoru môže existovať. Taká široká verejnosť, alebo ľudia vedia, čo obnáša všetko novinárska práca? Myslím si, že nie. Veľa ľudí si napríklad myslí, že mne dojde nejaká informácia, tak ja ju akože za pol hodinu napíšem a už je vonku na webe. Niekedy trvá týždňa, mesiace moja práca na téme. To je vlastne veľmi časovo náročné a nemáš tu určite, že vymyslím si, že od 8 do 4. Nie. Si nikto nepípe kartu. Nie. Asi by nám ani nevedeli zaplatiť na časy. Na koľkých témach ty momentálne pracuješ, na koľkých môžeš? Horný limit nie je. No, tak mám nejaké akože zmluvy, nejaké minimálne výkonnostné parametre, od ktorých sa odvíja pohyblivá zložka mojej mzdy, čiže nejakú základnú dostanem, ale pohyblivá sa odvíja od predajnosti, čítanosti a počtu článkov. A maximálna nie, možno dneska ako keby mám v hlave, že do 10 tém, ktoré ako priebežne robím. Tak nejak vlastne doplnok tej mojej predchádzajúcej odpovede, že ono to nie je tak, že ten mesiac robí človek na jednej téme, ale priebežne robíš na viacerých témach. Uh-huh. Koľko zarobí slovenský novinár? V lepšom prípade zarobí toľko, koľko je priemerný plat v Volkswagene. Bavíme sa niekde o plate priemernom podľa mňa okolo medzi 1000 a 1400 eurami. Hrubom. Hrubom. Podľa mňa 1500 eur má akože veľmi úzka skupina novinárov na Slovensku v čistom. Čo nie je ani nejaký manažerský, vyšší manažerský plat. Presne tak. Na to, že človek vlastne robí dôležitú prácu. Čo si myslíš o bulvári? To je strašne dobrá otázka. Veľa ľudí vníma bulvár cez celebrity, ale myslím si, že je to aj vina slovenského bulváru. Ale zahraničný bulvár odvádza veľmi veľkú robotu, napríklad aký politik má akú milenku. Je to bulvárna vec, ale podľa mňa je to aj vo verejnom záujme vedieť, že kto má akú milenku. Pozrieme sa napríklad na Máriu Troškovú, aký problém sa s Máriou Troškovej vyklbil. Čiže toto je, tak tu vidím úlohu bulváru, ktorá je nezastupiteľná. Myslíš si, že mladí ľudia mladí ľudia dostatočne zaujímajú o politickú situáciu u nás? Myslím si, že áno.
To ma napríklad na tom Instagrame, že veľmi milo šokovalo, že sa ľudia zaujímajú o politiku. Že dostávaš akože aj nejaké fundované možno otázky alebo teda správy. Presne tak. Dostávaš tam nejaké hejty? Alebo teda keď som pri tých hejtoch si spomenul, že na Facebooku si nejaké dostal? Áno, akože na Facebooku, napríklad keď Kočner zverejnil o mne tie informácie zo súkromia, tak to akože na môj Facebook a e-mail vybuchol. A napríklad na Instagrame, ak si pamätám, tak som dostal možno jeden alebo dva akože také polovulgárne maily, ale aj tá vulgárnosť na Instagrame mi príde akože oveľa miernejšie ako na Facebooku. Stane sa niekedy, keď sme pri tejto témy, že niečo sa uverejní, čo nie je pravda? Tohle byl naprostý výmysel. Jasné. To je podľa mňa ten rozdiel medzi nami a napríklad alternatívnymi konšpirátormi. My zverejneme opravu. Ako treba povedať, že málo kedy sa stane, že ide o nejakú zásadnú chybu. Zvyčajne prisúdim citát niekomu inému, ako ho reálne povedal. Horšie je to, keď sa pomýliš čísle, ktoré používaš na počítanie nejakých príkladov v článku. A to mi nevychádza. A tých čísel potom viac. Áno. Stane sa, že niekto by chcel nejakú náhradu škody? Že možno ten článok poškodil niečo a chce nejaké peniaze? Áno, je to vôbec akože najčastejší typ žalob. Bavíme sa o sume od 10 000 do 100 000 eur. Tým pádom musí vydavateľstvo uhradiť nejakú škodu? Myslím, že... Alebo uverejniť opravu? Uverejnili sme opravu, súd nám nariadil uverejniť opravu. Ten, kto nás žaloval, žiadal aj peniaze. To súd zamietol, ale nariadil nám zverejniť opravu. Tak som uznal, že asi som naozaj urobil chybu. A napríklad toto bolo veľmi mimoriadne, lebo bola veľmi dobrá sudkyňa. Neuznala celý ten nárok tých, ktorí nás žalovala a naozaj mi tak akože veľmi výchovne vysvetlila, kde podľa nej v texte som pochybil. A bol som úplne vyrovnaný s tým, že sme prehrali ten súdny spor. Myslíš si, že miera slobody prejavu, alebo respektíve tej slobody žurnalistiky je na Slovensku vysoká? Myslím si, že stále je dosť vysoká. Akože sme jedna z mála krajín, kde je trestný čin ohovárania. To je málo kde a v minulosti sa to naozaj využívalo na šikanovanie novinárov. Myslíš, že ľudia rozumejú, že čo to je? Ľudia si akože myslia, že sloboda prejavu je, že niekto povie, že si Sloboda prejavu ale znamená, že ty môžeš mať nejaký hodnotiaci úsudok, ale musíš mať na to nejaký podklad. Ako teraz som nedávno robil video o tom, prečo volám Mariana Kočnera mafiánom. A vlastne o tom sú tie spory potom. Že v tých sporoch na súde sa vlastne bavíme presne o tom, že či na to, aby si niekoho nazval mafiánom, si mal dostatočný skutkový základ. Prečo si sa stal novinárom? Na to neviem odpovedať, ale od detstva som chcel byť buď právnikom alebo novinárom. Počkaj, to fakt ako malý si chcel byť právnikom? No, a odkedy si ja pamätám, tak som chcel byť... Ty si nechcel byť smetiarom ani kozmonautom. Od detstva som bol taký, že som sa so všetkými hádal. Udal som riaditeľku svojej základnej školy na štátnej školskej inšpekcii. Zmaturoval som, myslím, že na tretí pokus, lebo som sa pohádal s maturitnou komisiou. Akože principiálne som nezaplatil pokutu v bratislavskej MHD, aby som sa súdil s dopravným podnikom v Bratislave. A jak to dopadlo, keď môžeš povedať? Prehral som, ale teraz to ide na ústavný súd. Kvôli jednej 70 eurovej pokute? Áno, už som zaplatil na právnikoch viac ako 70 eur. Keby ich mi išlo 70 eur, tak ich zaplatím, hej. Akože to mi je jasné, že tebe ide o skôr ten princíp. Presne tak. Než nejakú pokutu. Môžeš aj takýto občiansky, alebo takýto právny spor posunúť na ústavný súd? Môžem. Napríklad, keď som to robil prvýkrát, tak sme sa o tom veľa rozprávali aj v rámci redakcie. Keď mi nejaký štátny úrad niečo nechce dať, nejakú informáciu, tak ja ten štátny úrad zažalujem. A príde mi to také normálne. Ale predo mňou to normálne nebolo. Prinútil som Ivana Kmotrika, aby sa priznal k Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Prehral som spor so Slovenskou informačnou službou o zverejnenie gorily. Vyhral som spor s ministerstvom hospodárstva za utajovanie štátnych stimulov pre Andreja Babiša. Prehral som spor s ministerstvom dopravy kvôli zmluve s Ryanairom medzi Bratislavským letiskom a Ryanairom. Ty máš celkom široké skúsenosti so slovenskou justíciou, hej? Ako máš potom názor ty vlastne na tú slovenskú justíciu, keď máš to veľmi veľakrát vyskúšané v praxi? Veľmi premenlivú. Mám súd, napríklad, ako som spomínal to súdky, kde sme prehrali to ospravedlenie, tá bola že skvelá. Že naozaj si prehral, ale s dobrým pocitom si odchádzal do súdnej siene. Ale keď som prehral odvolačku na dopravný podnik, akože pôvodne som chcel, akože zrazal som s tým, že prehrám a zaplatím to a skašlem na to. Ale to bol tak arogantný, že normálne som povedal, že ideme musíme ísť na ústavný súd. Čiže mu to bolo kvázi, že sa nemám zapodnievať takým problémom. Áno, že... presne tak. Ten spor o 70 eur, ak by som vyhral, tak by ovplyvnil akože všetkých, ktorí majú električenku a zabudnú si ju doma. Že ty vlastne kvázi bojuješ za ostatný problém. Áno, akože vždy sa snažím vybrať taký problém, kde to rozhodnutie môže znamenať niečo v širších súvislostiach, že neriešim si len ako úplne vlastné ego. Prečo si každý myslí, že novinárov platí Soros? No to neviem, to je dobrá otázka. Neviem, prečo Nie, že každý, hej, ale akože asi chápame ten kontext. Myslím si, že to je ovplyvňovanie verejnej mienky extrémistami a populistami. Soros je
je mu vytvárané proste ako keby nejaká tvár zloducha. V skutočnosti žiaden zloduchom a revolucionárom nie je. A faktom je, že jednoducho má iPhone na podporu slobodných médií. Čiže akože viem si predstaviť, ako tých jednoduchších hlavách sa to pospája, ale akože Soros nemá žiaden vplyv na obsah slovenských novín. Ľudia si myslia, že novinári prídu na poradu ráno a tam im niekto nakáže, čo majú písať. Máme v novinách opačný problém, že vlastne my vyžadujeme od tých ľudí, aby prichádzali s vlastnými témami, a opačný problém myslím v tom zmysle, že tí ľudia niekedy prídu dni, kedy jednoducho nemajú vlastne, ako nemajú tému. Ja som to zažil, hej, akože v inom médiu na podobných poradách, a tiež môžem povedať, že nič také som nevidel. Sú ľudia ochotní platiť za obsah? Áno, sú. Sú veľmi ochotní. Akurát dneska sme mali mesačnú poradu a máme, neviem koľko to bolo, okolo 30 alebo 40 tisíc digitálnych predplatiteľov máme, hej. Samozrejme, akože my nikdy nebudeme mať to, že chceli by sme, aby tých predplatiteľov bolo ešte viac. V rámci toho Instagramu nedostal si žiadnu ponuku na spoluprácu? Zatiaľ nie. Dostal som ako keby tak v narážkach, že keby som chcel tak s jedným knižným vydavateľstvom. Do súťaže dávam knihu, ktorú som sám prečítal. Keby som sa spolu proste s nejakým vydavateľom, tak akože dával by mi tie knihy, ale nebolo by tam to. Ale možno ako časom to nevylučujem. A mohol by si? To je dobrá otázka. Vôbec to nie je úplne ako keby vyjasnené. Ale faktom je, že raz, skôr či neskôr, budú novinári musieť vysporiadať sa s otázkou, ako tomu čeliť. Tí ľudia budú chcieť byť spojení s konkrétnym novinárom, a nie až tak s tým médiom. A to nevyhnutne priniesie tú otázku, ako keby, že tí výrobcovia alebo tí proste predajcovia budú chcieť mať proste pútaže reklamy aj z toho novinára. V podstate ty, keď nerobíš novinára, tak čo robíš? Robím novinára. Keď ja robím novinára, tak robím novinára. Ja robím 24/7. Otázka pohovoru o 5 rokov, kde sa vidíš? Chcel by som mať o 5 rokov doštudované právo, ale chcel by som stále robiť novinára. Ty si mal aj policajnú ochranu. Čo to vlastne znamená? To je utajovaná skutočnosť a nemal by som na to odpovedať, ale keďže vlastne na Slovensku je to tá policajná ochrana novinárov už verejné tajomstvo, tak to vlastne znamená, že pred našim bytom 24 hodín denne sedela policajná hliadka. A počkaj, môžete toto hovoriť? Akože bežne to už aj moji kolegovia opisovali, ale akože reálne si všetko z toho vieš domyslieť, akože ako to prebieha. Proste stále s tebou je nejaký policajt niekde, áno, hej? Áno, potom ako tá fyzická ochrana mi bola odobratá po dohode a mal som technickú ochranu. Tu by som nechcel upresňovať. Čiže v rámci možno elektroniky a tak ďalej, áno, hej? Áno. Ja ti ďakujem veľmi pekne, Adam, za rozhovor, za to, že si nám vlastne objasnil, čo vlastne práca novinára obnáša, ako ty pracuješ a čo napríklad znamená aj tá policajná ochrana. A držím ti palce. Ďakujem. Aj pri ďalších textoch, aj v súdnych sporoch. Ty budeš ten človek, ktorý keď vyklikuje, že budem sa s tebou súdiť, asi to myslí vážne. A vám si ďakujem krásne za sledovanie. Ideme sa na budúce. Pozrite si Adama určite na Instagrame. Čaute.